poslednej dobe nám veľmi výrazne stúpol počet podvodných alebo scam e-mailov. Napriek tomu, že neustále hovoríme o dôležitosti bezpečnosti na internete, stále sa nájdu ľudia, používatelia, ktorí sa takýmito scam e-mailami nechajú dobehnúť. No a o tom, ako sa brániť takýmto podvodným e-mailom, tak aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som hovoril na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o tom, ako sa brániť podvodným scam e-mailom, ako na ne neskočiť. Možno si poviete, že ste zručný užívateľ, že ste na internete roky, poznáte bezpečnostné zásady, no tak v takom prípade toto video nie je pre vás. Ale napriek tomu, že každý o sebe, to je ako s vodičmi, každý vodič si myslí, že je skvelý vodič a mierne, niekedy aj výrazne nadhodnocuje svoje šoférske schopnosti, no tak aj my si myslíme, že sme zruční užívateľa internetu, ktorí si na bezpečnosť dávajú pozor. No a potom mi ale povedzte, že odkiaľ sa berú tí nešťastníci, ktorí sa napriek takýmto prehláseniam alebo napriek takýmto presvedčeniam jednoducho tomu podvodníkovi na ten lep skočia a nechajú sa nachytať. Takže čo je to scam alebo podvodný e-mail, to pravdepodobne viete. Je to e-mail, ktorý vám pristane vo vašej mailovej schránke, ktorý sa tvári ako legitímny mail od nejakej spoločnosti alebo od nejakej serióznej právnickej osoby, ktorý vás veľmi často vyzýva k nejakej aktivite, či už kliknúť na nejaký link, stiahnuť si nejaký súbor, urobiť nejakú úhradu, prelinkuje vás na nejakú podvodnú stránku, kde zadáte či už svoje osobné údaje, alebo svoje bankové údaje, dáte číslo kreditnej karty. No a potom častokrát už jediné, čo vám ostane, je plač nad rozliatým mliekom, pretože tie peniaze vám z toho vášho účtu zmiznú. No a aby sa to nestalo nikomu, alebo aby sa to stávalo stále menej a menej, tak je tu niekoľko takých užitočných zásad, ktoré je dobré mať na mysli, pokiaľ chcete tú pravdepodobnosť, že zostanete alebo budete nachytaní, že jednoducho sa vám to nestane. Poďme teda na tie zásady, ako sa vlastne brániť scam e-mailom. Prvá zásada je dôveruj, ale preveruj. Alebo aj malá dávka nedôvery je práve pri čítaní mailov veľmi dôležitá. Veľmi často sa totiž stáva, že neoverujeme, nepreverujeme, odkiaľ mail prichádza, akého má odosielateľa, či tie informácie, ktoré sú tam uvedené, súvisia s nejakou reálnou inou situáciou, ktorá sa odohrala. Napríklad v nedávnej dobe bola veľká vlna e-mailov, ktoré vás vyzývali k predlženiu vašej domény. A pokiaľ trošku sledujete svoj internetový biznis, tak viete, že v živote vám žiadny podobný e-mail, kde vás vyzýva spoločnosť na predlženie vašej domény, neprišiel, alebo že skrátka dobre, nie je to v tom čase, kedy tú doménu predlžujete. Môžeme povedať, že predlžujem domény vo februári, v marci alebo v auguste a zrazu v októbri príde nejaká výzva, že predlžte svoju doménu. Je jasné, že je tu nejaký nesúlad, nejaká diskrepancia a už to mi dáva dôvod trošku nad tým pochybovať. Dokonca by som povedal, že v týchto prípadoch nezaškodí byť mierne paranoidný. Pretože je lepšie byť mierne paranoidný a defaultne očakávať od takých oficiálnych mailov nejakú kulehu, ako potom plakať nad tým, že vám z toho účtu tie peniaze zmizli. Čiže buďte taký trošku podozrievaví, nechcem povedať, že vyložene až konšpirátorský, ale pokiaľ vám tento setup pomôže si zachrániť tie vaše peniaze, tak prečo nie? Druhou zásadou je žiadne náhlenie, zvlášť keď ide o peniaze. Veľmi často práve k tomu, že ten podvodný mail akoby zaberie, že sa chytíte, je, že sa niekam ponáhľate, máte mobil v ruke, ste možno vo výťahu, idete na nejakú obchodnú skôdzku, meeting alebo stretnutie a zrazu vám tam príde výzva na nejakú úhradu, na nejaký poplatok, na kliknutie na nejaký link.
ste duchom niekde neprítomní, uvažujete nad tým, čo vás čaká a neuvážene kliknete na link a zadáte platobné údaje alebo prihlasovacie údaje a už je oheň na streche. Čiže pokiaľ vám prichádzajú do mailovej schránky maily, ktoré vás vyzývajú k nejakej platbe, k nejakému linku, k nejakej úhrade, k vloženiu údajov kreditnej karty, tak a zrovna sa niekam náhlite, tak si vždycky doprajte čas na to, aby ste si k tomu poriadne sadli. Možno ten mail preskúmali podrobnejšie, možno si prešli, od koho ten mail prichádza, ale v každom prípade, aby ste neurobili nejaké unáhlené rozhodnutie, pretože väčšinou, keď sme v strese, keď sa niekam ponáhlame, tak zrovna vtedy sa nám môže stať, že urobíme nejaký kiks alebo urobíme nejakú chybu, ktorá už potom nejde vziať náspäť. Čiže žiadne náhlenie, podrobné preskúmanie, dopriať si čas na to, čo potrebujem urobiť, niekde možno v kľude domova, alebo keď už mám pokoj, som v kancelárii a nemusím sa stresovať. Ďalšou zásadou, takou veľmi známou, je žiadne klikanie na linky v mailoch. Minimálne môžete urobiť to, že myškou prejdete ponad ten link a pozriete sa, kam tento link reálne smeruje. Veľmi často odhalíte práve určitú diskrepanciu alebo nezrovnalosť v tom, že z akej webovej adresy alebo údajnej webovej adresy alebo z akej spoločnosti vám mail prichádza a kde vás potom v maili uvedené linky smerujú. Je to taký evergreen, ktorý sa neustále opakuje a napriek tomu sa stále nájdu ľudia, ktorí na tie linky klikajú alebo si stiahujú nejaké nepovolené súbory do mailov a tak ďalej. Čiže určite nikam neklikáme. Ak je tam nejaká výzva na návštevu nejakej webovej stránky, tak tú webovú stránku manuálne zadáme do vyhľadávača bez toho, aby sme riskovali práve ten link, ktorý nás môže zaviesť napríklad na nejaké zavírené stránky alebo nás môže zaviesť na nejaké phishingové stránky, ktoré zase by sme si mali vedieť odkontrolovať podľa toho jednak ako vyzerajú, ale predovšetkým skúmame webovú adresu alebo URL adresu, na ktorú tá stránka vedie. Sledujeme napríklad, či sú zabezpečené, je tam SSL certifikát a hlavne, či tá webová adresa je tá správna. To znamená, že ste naozaj na webovej alebo URL adrese tej spoločnosti, poskytovateľa alebo nejakej banky dokonca. Takže ďalším faktorom, ako sa chrániť, je dvojfaktorová autentifikácia. Toto úplne nie je celkom súvisí s podvodnými alebo phishingovými e-mailami, ale je to veľmi užitočný a veľmi osvedčený spôsob, ktorý naozaj posúva tú vašu bezpečnosť na internete na trošku inú úroveň bezpečnejšiu. Ďalšia vec, ktorá vám môže pomôcť vo zvyšovaní vašej odolnosti a náchylnosti skočenia na nejaký podvodný alebo scam e-mail je, že ako náhle mi je niečo trošku podozrivé a ostatné faktory, by som povedal, že dávajú hlavu, aj petu, sú rozumné, nevidím tam niečo, čo by mi spustilo to červené blikajúce svetelko v hlave, tak sa idem pozrieť napríklad na sociálne siete. Či náhodou na stránke danej spoločnosti, poskytovateľa, banky, či zrovna tam niekto nerieši niečo podobné. Je totiž veľmi pravdepodobné, a to sa zase takisto deje v posledných dňoch, že tieto maily sú posielané hromadne, a to znamená, že pravdepodobne nie som jediný, ktorý je s takýmto typom mailu konfrontovaný, a teda môžem sa poučiť z chýb iných nešťastníkov, pre ktorých toto ponaučenie alebo tá informácia na sociálnych sieťach danej spoločnosti prišla už neskoro. Čiže idem na webovú stránku a môžem sa pýtať alebo môžem zavolať na podporu danej spoločnosti. Máte nejaký problém teraz alebo nevšimli ste si zvýšený výskyt scam mailov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže overujem si to, čo mám v schránke s nejakým iným nezávislým zdrojom. Najlepšie aj priamo zavolať do tej spoločnosti a opýtať sa, či posielali nejaké maily a tak ďalej. Samozrejme, ono to môže byť hodne personalizované a individualizované v závislosti od toho, aké služby alebo produkty od danej spoločnosti odoberám, ale veľmi často, ako som povedal, je to naozaj o tom, že tam nájdete tú informáciu, že pozor, pozor, je tu záplava, je tu nejaká vlna nových phishingových alebo scam mailov, dávajte si na to bacha, nikam neklikajte.
Ďalším pre mňa celkom takým osvedčeným postupom, ako si overiť, či naozaj e-mail je korektný, správny, pravdivý, alebo je to nejaký podvod, je konfrontovať ho so stavom danej webovej stránky, kde mi beží nejaká služba, kde odoberám možno nejaký subscription alebo niečo podobné. To znamená, že na jednej strane mám mail, ktorý mi prišiel do mojej mailovej schránky, ale na strane druhej mám nejaký dashboard u firmy, s ktorou spolupracujem. To znamená, že ak mi príde výzva na nejakú úhradu niečoho internetu alebo webhostingu alebo akékoľvek inej služby, tak namiesto toho, aby som zase klikal na tie linky v tom maili, tak idem priamo na webovú stránku do svojho účtu a kontrolujem to. Sedí to, sieti mi tam, lebo väčšinou je to nastavené tak, že pokiaľ odoberáte nejaké služby, tak tam máte nejaké svoje zákaznícke rozhranie, ktoré vám ukazuje, či ste dlžní nejakú faktúru, či vám idú expirovať nejaké služby a že je potrebné urobiť nejakú úhradu. A ak to je tak, znamená, že sedí to, ten obsah, to znamená, že máte v maili informáciu, ktorá sa nachádza aj v dashboarde, tak máte ďalšie potvrdenie, že sa nejedná o scam, ale je to teda legitímny e-mail a je lepšie potom, ak je potrebné urobiť nejakú úhradu, tak ju urobíte z toho dashboardu priamo, kde je nejaký link na platobnú bránu danej banky a podobne a tam to urobíte. Ďalším princípom alebo ďalšou zásadou, na ktorú je dobré dať si pozor pri scam alebo podvodných e-mailoch, je situácia, kedy e-mail pracuje s manipulačnými technikami, ako je napríklad práca so strachom, nejaké vydieranie, manipulácia a tak ďalej. Určite sa stretli za takým tým veľmi známym e-mailom, že nahrali sme vás pri návšteve stránok pre dospelých a pokiaľ nezaplatíte nejakú čiastku na bitcoinovú adresu, tak toto video pustím medzi všetkých vašich známych. No tak známi a takí akoby tí starí harcovníci a používatelia internetu si už z toho trošku robia srandu, ale stále by sme mohli mať skupinu ľudí, ktorí si potrbia na svoje súkromie a mohli by sa naozaj zlaknúť a zdá sa, že na mnohých to aj funguje, pretože stále sa dozvedáme tie informácie, že na tých bitcoinových adresách sa nejaké tie peniaze nachádzajú. To znamená, že asi tam k nejakej úhrade a k nejakému úlovku na strane toho úvodzovkách hackera alebo toho podvodníka teda došlo. Čiže ako náhle máte v tom maili nejaký apel na emócie, nejaké vydieranie, častokrát je tam stratégia, že sa niekomu z rodiny niečo stalo, nejakému príbuznému a potrebujete urobiť rýchlo nejakú úhradu. Napríklad nedávno som zachytil situáciu, a to už ale není o internete, to je skôr o takých všeobecných princípoch, ako nenaleteť podvodníkom, že teda najnovšia stratégia podvodníkov je, že volajú dôchodcom a hovoria, že teda niekto z ich príbuzných je v nemocnici a urgentne potrebuje pichnutie nejakej dôležitej injekcie a je potrebné tam urobiť úhradu naozaj vo veľmi vysokej čiastke. Myslím, že v médiách to bolo nejakých 5000 alebo 8000 eur. Čiže a zase, je tam práca s manipuláciou, práca so strachom. Keď ste v strese, v strachu, nerozmýšľate racionálne, nezasvietia vám tie výstražné svetielka, ktoré hovoria bacha, bacha, tu na niečo smrdí, a nemáte tam tie kontrolné mechanizmy, ktoré povedia tak pomaly, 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 o čo vlastne ide. Hej? Overíme si to. A našťastie v tom prípade, ktorý som zachytil v médiách, tak pani telefonovala dcére, u ktorej sa presvedčila, že nie je nikde v nemocnici, že jej nič nehrozí a teda sa zjavne jednalo o scam. Takže priatelia, toto sú také zásady, asi som nevymenoval úplne všetko, ale ako hovorím, ako som povedal na začiatku, na internete je vždycky, ja si myslím, že je dobré byť jemne paranoidný, pretože ako sa hovorí better safe than sorry, je radšej lepšie veci kontrolovať dvakrát, trikrát, štyrikrát, overovať si to, telefonovať, urobiť crosscheck tých faktov, než potom naozaj prísť o vaše ťažko zarobené peniaze a plakať večer do vankúša, že ste zase niekomu skočili na lep. Tak čo priatelia, páčilo sa vám toto video? Ja verím, že áno.
Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite ho lajknúť, nezabudnite sa prihlásiť na odbor, kliknite na ten zvonček, aby vám prišla notifikácia o každom novom videu. Navyše, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete kopec zaujímavých článkov, videí a checklistov v sekcii zdarma. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a vidíme sa opäť niekedy na budúce pri ďalšom videu. Dovtedy sa majte dobre.